Oh, we've got some comment there. Are we live now? Are we? Okay, so can I start? Oh, perfect. Apologies to everyone. We had a little bit of hiccup. We knew because this is the first time we're doing it. We're not professional. We're just compassionate people. We kind of expected some problems, but we didn't expect it at the beginning. But here we are. So hi, everyone. Before we start, I just want a quick note about languages. This is a recorded event. The first part of this event will be in English, and the second will be in Slovak. If one of those languages is not your language, don't worry. Next week we will share the recording with translation and subtitles in the other language, and you will receive the notification as soon as it's ready. So a little bit of about us. The London Cafe, it's open community of Slovaks living in UK. Our aim is to create a space for conversation, civic engagement, and connecting initiative regardless of where we live. Our goal is to contribute to a better and more resilient and fairer society rooted in a care and love for our country. So now I'm going back to Slovak. Skôr než začneme, krátka organizačná informácia. Prvá časť dnešného podujatia, rozhovor s Jeffom a Petrom, bude v angličtine, druhá časť bude v slovenčine. Ak jeden z týchto jazykov pre vás je problém, nevadí, budúci týždeň zverejníme záznam s prekladom a titulkami do druhého jazyka. No a teraz trošičku o nás. My sme otvorená komunita Slovákov žijúcich vo Veľkej Británii a chceme vytvoriť priestor pre rozhovor, pre spájanie, pre občanské zapojenie a prepájanie iniciatív bez ohľadu na to, kde žijeme. Naším cieľom je prispieť k lepšej, odolnejšej a spravodlivejšej spoločnosti založenej na starostlivosti a láske a empatii k Slovensku. Takže, let's begin. So, we are living in the difficult times. And we cannot just sit back and hope that someone else will fix it. Or that change will somehow come on its own. It won't. It's up to us. There is a phrase I love, and I want to share it tonight. It's called hopeful pessimism. It's about to rethink what we thought we knew about optimism and pessimism, hope and despair. Pessimism in this sense is not despair. It's not giving up. It's courage. It's acting without illusion or guarantees or false hope. It's the right thing to do. What we need to avoid is not pessimism, but the resignation and apathy. Hopeful pessimism calls on us to act, even if we're not sure of the results. Change only happens when we do something, and we can only act when we connect, when we share experiences, when we learn from one another. So if you guys have any story, write to us, share it with us. If you're not comfortable speaking, coming to our webinar, that's fine. We will tell it for you, but please come. We need to mobilize. We need to come together. We need to do what actually Stephen Bannon says, who is behind Donald Trump. And he says, we need to flood the zone. But we need to flood the zone with truth, hope, and stories, because change is possible. Stories prove us that transformation is possible, even from the darkest places. So now I'm going to do again fit for Slovaks, and then it's going to be our two speakers in English. So, žijeme v ťažkých časoch. Nemôžeme len sedieť a dúfať, že niekto iný to za nás vyrieši. Že sa niečo zmení samo od seba. Nie, nezmení sa to. Je to o nás. Chcem sa podeliť o pojem, ktorý sa volá nádejný pesimizmus. A je to o tom, že pesimizmus neznamená vzdať sa. Nie je to zúfalstvo, naopak, je to odvaha konať bez istoty výsledku, pretože to je to správne. Nádejný pesimizmus nás vyzýva, aby sme konali aj v neistote. Zmena sa stane len vtedy, keď niečo urobíme. A to môžeme len vtedy, keď sa spojíme, keď zdieľame skúsenosti, keď sa učíme jeden od druhého. Ak máte svoj príbeh, napíšte nám, zdieľajte ho. Ako nechcete, alebo nemôžete povedať sami, nechcete prísť tak, ako my to robíme teraz, napíšte nám. My to pozdielame nejakým iným spôsobom. My sa o tie vaše story podelíme. Musíme sa zmobilizovať. Musíme zaplaviť priestor. To, čo hovorí práve Stephen Bannon, ktorý je za Donaldom Trumpom, ale my ho musíme zaplaviť
pravdou, nádejou a skutočnými príbehmi o tom, že zmena je možná. A teraz mám tu čest predstaviť našho prvého hostia, Jeffa Štkúpa. Jeff bol dlhé roky lídrom najväčšej neonacistickej skupiny v USA a dnes je práve on dôkazom, že transformácia je možná aj z tých najtemnejších miest. Now, Jeff, I'm very honored to introduce our first guest, Jeff Scoop. For years, Jeff led the largest neo-Nazi group in the United States, and today he's gonna come and share his story. I first learned about Jeff through Daryl Davis on one of his podcasts. He's a very interesting person as well. And he was talking about your story, Jeff, about the White Power documentary by Dina Khan. And I was so memorized. And I contacted you then. That was quite a few years back, about 6 years back. And I'm so excited now to have you here and to share your story and give us hope that change is possible. So, Jeff, thank you for being here. How are you? Hey, Renata, thanks for having me. It's an honor to be here. Honor is on me. So let's start at the beginning. Can you tell us how first you got involved in the movement? What was happening in your life at that time? Well, I came from a good home. I grew up in rural Minnesota. The trajectory, I guess you could say, into the movement was first generation here in America. My mother and grandparents came over from Germany after World War II. My grandfather fought in the German army during the war. My great uncles fought as well. I knew that as a child growing up. So we weren't propagandized or anything like that in the home. We weren't taught to hate or anything of that nature. So it wasn't something that was passed on by family. But I had this fascination from as young as I could remember. Like fourth grade, I was fascinated with my grandfather. I looked up to him, and I thought, that was something that I wanted to be part of. And I know that's obviously not a good trajectory to be on for any young person. Um, but that was the entry point for me. So when I turned 18, I sought out the movement, got involved, joined, and then I was taught to hate and propagandized. And soon, within a couple of years, I rose up through the ranks and became the propagandist, and eventually was leading the movement. Yeah. So this is something that really challenged me because I had this assumption, and I think many people have this assumption that there must be something wrong in your past. It must be childhood trauma. There must be the parents. Yeah, something must happen in your life to get there. But you basically you had a loving home, right? Yeah. Yeah, my parents, it was a good home. My father worked in manufacturing. My mother was an attorney. It was a good home, and we were not, I didn't have that trauma. And you're right. A lot of times there is that entry point for people. Sometimes it's trauma. Sometimes it's just searching for this sense of belonging, this brotherhood, this family. That becomes a thing for me. I became an ideological extremist. I was an ideologue, and I was of the belief system that I was fighting for my country, that I was fighting for my people, that I was a patriot. Um, when people are involved in this stuff, I think from the outside looking in, we assume that they know they're doing wrong, that this is not good for society, this is bad. But in the mindset of the people that are involved in it, they typically believe they're doing something noble and good, and they're part of this this grand movement. So I was no different in that sense. I really believed that I was doing something right. Mm-hmm. So, and what kept you that long? Because you've been in the movement 25 years. Yeah, 27 total. 25 27. I led it. Yeah. Yep. So how did you, because your parents, your family around you, didn't you see the messages? What basically kept you that long there? Well, when you get involved in something like that, hate has a ripple effect, and it destroys everything and everyone in its path, whether you make that choice or not. And my involvement in this, when I first got involved when I was young, I was a musician. I was a singer in a long-haired rock and roll band, if anybody can believe that. But that was my passion. That's what I wanted to do, and politics was sort of like the side piece. Well, I got doxxed on a radio show at 19 years old around that time. And at that point, I felt like my life is over. Now I'm going to give up music because I'm not going to drag the band down. And I dedicated myself completely to the movement at that point. All the energy and passion that I put into music, I gave that up and went into the movement 100%, cut my hair and just said, this is it. This is my life now.
And Mm. I'm not saying that as an excuse, and I'm not blaming even the lady that doxed me, even though I feel like that changed the trajectory. But I try to look at it from all points of view now. But that trajectory changed me, and it radicalized me even worse because after that happened, around the same time period, my mother was running to be a judge in the state of Minnesota where I grew up, and there was a technicality basically, or a formality, where the governor would sign off on all the new judges. It was a formality, excuse me, is the word. And the governor had called my mother explained it this way: the governor had called her and said, "Mrs. Scoop, your father fought in the German army during World War II. Your son's a neo-Nazi leader. I don't feel you're fit to be a judge in the state." That's just one example of the price that my family paid, and I could go on and on and on, but we don't have time for that today. But that's just one thing that happened. And you would think, now when you see you're a young person, you see this happening in your life, you see now you lost your music career basically, or you gave it up, and now this is affecting your mother. And like I said, there was more things too. My little sister was getting threats at school. My father, law enforcement showing up at his work. This was a big problem for my family, and they were paying the price, even though they had nothing to do with my belief system. So in my mind, I'm thinking, okay, now the government is targeting my family. I'm going to go to war with the government. I'm going to be even more radical. I'm going to be Mm. more angry. I'm going to fight harder. So every lash of the proverbial whip, every punishment, or every bit of suffering that came down the pipe for me personally, for my family, every job that I lost, everything, like I said, it was a downhill spiral. Instead of snapping out of that mindset and going and viewing it from the perspective of, look what this is doing to your family, look what this is doing to your life, and it's tearing everything around you apart. The mindset for me was, I'm going to fight harder. The government's persecuting me. And I'm not saying that's accurate. I'm saying that's how I felt. And over the years, the different things that happened, from assassination attempts to I got scars across the back of my head from one attempt. I was shot at. I've had people try to stab me multiple times. You name it. All of that stuff. Instead of making it causing you to reflect, for me, I just kept buckling down, and I kept fighting back. And That's again, I'm not justifying that. I'm just saying no, that's how psychologically it worked. yeah, yeah. It's the opposite effect, isn't it? The more you push, the more you push back. So, yeah. So, and can you tell us about that moment of change? When did it happen? Was it a specific moment, or how did it work? Was it gradual? And what helped you take the first step to leave? So the change was gradual. It's very, very rare in these situations for like one act of a kindness to flip somebody to change their trajectory, because you have to go through this process. I have a few stories I know that I could share at some point, that of people where one small act of kindness changed them. For me, it was a whole series of events. But it, one of the major factors in that, to keep it short and concise here, was meeting Daryl Davis, who you had mentioned. Around 2016, I had documentary filmmaker had reached out, and that was nothing new for me. I'd been in lots of documentaries, and I would do that as to be able to spread the propaganda of the movement. So I didn't even know I was meeting Daryl Davis, but I get to this documentary film for the recording, and this man walks up, and I'm thinking, gosh, I know this guy's face and I know his name, but it didn't quite click, that Daryl was somebody that gets people out of these movements. Yeah. Daryl and I are having these conversations, we're talking, and I'm realizing, we have a lot more in common than we have differences, and we're getting along quite well, so I start escalating the conversation, and I hit my fist on the table. I said, I'll fight to the last bullet for my people. Daryl doesn't react, and he just keeps the same kind, affable personality that he had from the get-go, and is speaking to me like a human being. And so I'm really pulled into this conversation now. And then Daryl shared with me what it was that and for background, for anybody that doesn't know Daryl, he's an African American, so here the Nazi leader is sitting down with the African American. We're getting along, we're having great conversation, and he shares with me
what it was that helped him to do the work that he's doing now, against fighting racism and seeing the humanity in others. And he told me about a story when he was in the Boy Scouts at 11, 12 years old, and how white adults were throwing rocks at him. And in my mind, now all of a sudden I'm seeing the humanity in somebody that's sitting across from me, and I'm thinking about, is this cause this so noble? Is this really good if that's the sort of thing it's doing? And then your mind goes, well, it wasn't you that did that. It wasn't your organization that did that. Those must have just been some bad people. Those are the first excuses that come into your mind. When you start having experiences like that, because in school and everywhere else, we're told racism is bad, it hurts people. And a lot of people I know, I just pushed that away. I pushed that down and it was like, no, this isn't racism. It's just being pro-white and or being proud of our people. So that was the justification, in psychologically the justification. But when I'm sitting across from somebody and I'm hearing that, and you can feel that, you can feel someone's pain, you can feel that energy. And when you feel that and you're face to face with it and confronted with it in that manner, and not that aggressive manner, but that compassionate, empathetic manner, if you don't feel something, there's something broken inside of you. And everybody feels it, almost everybody. Unless you're a psychopath or a sociopath, you are going to feel that. And I did, and that was one of the first uh, major ability, or the major foresight to change, was seeing the humanity in those I'd once dehumanized. Fantastic. It's amazing. It's amazing story. So, and Jeff, can you tell us about your work today? You're running organization called Beyond Barriers. We talk about relation dialogue that you use in your practice that we can perhaps learn from as well, and maybe look into it a bit deeper. What does that look like in the real life? Can you kind of tell us more about that? Sure, sure. Your relational dialogue is the process that we use at Beyond Barriers. As you had mentioned, Beyond Barriers is our nonprofit. We help get people out of extremist groups, whether that's far right, far left, cults, gangs, anything, religious extremism. We try to help people change their lives. So, relational dialogue is basically the processes that I had learned from meeting with Daryl Davis and another lady, a Muslim filmmaker named Dia Khan, and their process of how that ability to have that conversation, not pass judgment, not be nasty or mean or aggressive, but have this seeking, compassionate, empathetic approach, listening and respectful dialogue back and forth. Relational dialogue is the main process that we use at Beyond Barriers to help people change, and it works in the extremes. Now, obviously, nothing works with 100% of everybody. I'm not saying that, but it works in these extreme cases with people that had even been in the movement longer than I have. We've successfully applied that. I've just started teaching workshops on that. The first ones were in June at California State University, and we're teaching people how to use that process in real time, because it basically goes against a lot of our natural instincts, like when we want to argue and about pushing back and raising your voice and these sort of things. So now we're actually teaching people how to do it, because you could say, well, someone that doesn't work in counter extremism or something, well, maybe it doesn't have anything to do with it, but it does have to do with things in regular society, like the political polarization, where people won't sit down at the Christmas table or Thanksgiving table because someone voted a different way. We can apply it in these type of situations, and it can, on a societal level, it can do so much. So the first workshops were unveiled at a leadership institute. So we taught college deans, superintendents, how to use it to bring that into the learning environment in the school, and also at an interfaith network to teach those leaders how to engage and stuff like that, and in that process. I'm trying to keep it as short as Yeah, possible. I know, I know. We had a few more questions, but we had to leave it. But maybe we come back to it another time. So thank you, Jeff. This is a really interesting story, and we love to learn from you. So anyone who wants to learn more about Jeff, go to his website, Beyond Barriers. There is his story. You publish a book, right? It's just coming out now. It's not available in UK, but hopefully it's going to be anytime soon. And if you want to see that documentary that we
mention here, done by Dina Khan, very talented filmmaker. You can find it on YouTube. It's called White Power. Am I right? Dia's film is called White Right Meeting the Enemy. Daryl Oh, Davis's film is Accidental Courtesy, and my book is called American Nazi: From Hate to Humanity, and is out worldwide now. It came out June 24th. thank you so much. Thank you so much, Jeff. So we came to the end of interview with Jeff. Now I'm going to pass on the microphone to Ivana, and she's going to be talking with Peter. Where we've got Peter. Do we have him here? I think we have. We've got quite a few speakers here. Peter. Oh, yeah, here you are. Sorry. I didn't see you there. Okay, Peter is coming up now. I can't. That's it now. So Peter Core is a full-time lorry driver. And at the moment, I think quite close to finishing organising his fourth Rejoin EU march in London. That's going to take place on the October 17th. It's going to end at Trafalgar Square. So if you are in London on October 17th, a big shout out. October the 18th. Sorry, October the 18th. I should know. I'm going to be there. So this is Peter's fourth Rejoin March, which is currently the biggest march organised in Britain, pro-EU march, and the biggest turnout for the previous marches was 25,000 people in London on previous years. And Peter is also doing podcast. Is it Rejoin Rants? Is it? Yeah. We are struggling. Yeah, we are struggling a little bit with getting a real objective picture about Britain out to media in Britain, aren't we? And we have been actually for years. So this is probably one of the places where you can hear what really is happening and having an objective information. Also, we have a climate at the moment in Britain where Nigel Farage is trying to grab back attention and not talking about Brexit anymore, and more talking about how he can become the next Donald Trump. And let's just hope that people will not fall for that trap here in Britain. So we've got these two challenges, Rejoin and Farage on the rise. So welcome, Peter. Thank you very much for joining us. I just want to say Peter is doing all this on the top of his full-time job as a lorry driver. So everything that you do is in your free time, isn't it? It's unpaid, no funding, no other funding. That's what people in Slovakia are accusing everybody who's trying to do the right thing, saying that it's funded by this and that and anywhere. So let's go to the questions. If I missed anything about your introduction, please tell us that you'd like to add. No, I think you know more about me than I do, to be honest. I've just returned from London. As we speak, I just come home, and I've been on a train, and I'm trying to talk to people as much as I can. And actually, on a train, I've just heard people saying, look, we don't know who to trust anymore. None of the political parties seem to be doing the right thing. So how do we know who to trust? It doesn't look like anybody's really helping the country, and politicians don't feel like that. We don't feel that politicians are listening to us. So how can we do anything positive about this so people don't vote for those that lie the most, Peter? Well, I think I was just listening to Jeff then, who was excellent, and I've heard a lot of people who come from that side, on the right of politics before, and they've all got similar stories where basically something personal to them happens that triggers them to think harder than they have done previously, which led them down the rabbit hole. And I myself fell down the same sort of rabbit hole, but on the left, you could say. So it's a similar story.
all around. So it helps to have that experience, to have been down the rabbit hole and come back up, to then be able to go, I can pull more people out of the rabbit hole if I try. And it's about wanting to do that in the first place. Because I mean, I think some people, when they get out of the rabbit hole, they just want to recover and never think about politics ever again, because it can scar you in that way, can't it? But then others want to pull everyone out of the rabbit hole with them. So that's what sort of spurs me on, to be honest. As you know, and I think some other people do, I'm ex-army, and one of the things the army does do to you is sort of instill a sense of public service to you, whether you like it or not. It does do that to you. So I think what I and others are doing now is extending that public service, basically, because we're seeing our country being damaged by something that we didn't need to do, and we're not having it, basically. Yeah, well, actually, thank you very much for adding this. This is I've not mentioned that actually you have been in the army for how many years? Just under 7 I did in the army. And so you've been to Kosovo, haven't you? Yeah. Yeah, and you've seen some things that not many of us have. On the note of actually public service and doing something for the country, this is the other thing that I'm hearing from people. I literally met one of the shop owners in my town, the other day, and he says, I've got a neighbour and he really loves Farage and he really believes Farage is going to save the country. And I looked at him and I said, and the worst thing is that he believes he's doing something good for the country, doesn't he? And he said, exactly. He thinks that he's being a massive patriot, because the massive patriots are those ones that shout the loudest about the country, but actually don't really have the reasons, not the right reasons, and also not the right solutions. But people, of course, do not know that. So what can happen so we can fight this? And how can people positively can stand up for their country? By doing what you're suggesting there, and that is talking to people outside of the bubble. That's why I personally think street stalls, protest, that sort of thing that is in the public view is good for getting your message out there, because it gets you speaking to people outside the bubble. I think it's about 20% of the country don't even go on any social media, for starters. So if you're just in social media, you're not talking to them. You've got to get outside your bubble and speak to them respectfully as well. Don't. I remember, and I think you want me to say this. We'll find out now, I suppose. But I know that when I used to be a Labour Party member when Jeremy Corbyn was leader, because that's when I was down that rabbit hole, which I spoke about earlier. And when we were campaigning back then, if people also in the Labour Party, by the way, were arguing against you, saying we don't like Jeremy Corbyn, we don't like them policies, we used to get fed up with them. And basically, we used to say to them to F off to the Tories then. So that didn't work, though, because what they did was they F'd off to the Tories then. So we lost them people, we lost them votes, and lost the subsequent elections. That tactic's just never going to work. You're not going to win people onto your team, onto your side, by calling them stupid. You've just got to acknowledge and understand what their problems are, because their problems mostly will be real. They're just being fed false solutions and false people to blame for them problems, and they're believing it. So you just have to speak to them and offer them alternative solutions. Don't just, if you don't know what alternative solutions are, try and speak to them about what they might be, rather than, shooting everyone in the small boats or whatever. Yeah, this is what I find actually quite helpful to say, look, if we take your premise that no politician is inherently wanting to do the right thing, we still can tell the difference. But what is not helpful in all this process is disinformation and all the propaganda that is fueling all this, and the truth and the lies
fight together. So if all the politicians are corrupt, then obviously, you know, it's not easy for people to choose the right person. So how would you conclude that? What do we need to do in Britain next in order for Britain not to fall and to actually remain democracy and not to start sliding towards the path of autocracy? And I can't even believe that I am actually saying this, because I would have never thought that Britain would be in danger of that. It's hard, isn't it? Because some days it feels like there is no way out. We've just got to let it happen and hope we come to our senses, having seen it happen straight away. But then other days you think otherwise. Do you know something that's interesting? That some people say to me, how can the polling for rejoining the EU, for example, be so high at the same time that Reform UK, the party, are also polling so high? Because you'd think that's got to be a paradox, isn't it? That can't be right. But the reason is because if you look into the polling, this is all from YouGov, by the way, they polled Reform voters, and I think about 30% of them want to rejoin the EU. So when you realise that, the more you break it down, you realise people are their own people. Every person is different. It don't matter where you're from, what your race is, anything at all. People are different. You get nice people in every group of people. You get horrible people in every group of people. But the point is, we've got to start talking to each other and not just fight all the time. You can have debate and it can get heated or whatever, but just be respectful and understand each other's problems, and you might be able to move on together, whether it's in the midpoint, or you may be able to convince everyone to your side of the story, who knows. But you've got to speak to them, and anyone can start or lead a movement or campaign like this, because it is true. It's not rubbish that I'm a lorry driver. That is my job, and I do all this outside of it. And I know that if I can do it, anybody can do it, because everything I'm doing now I've learned from the start. I knew nothing in the beginning, which means anybody can do it. And if you need help doing it, there are plenty of people already doing it like us here who can, I'm pretty sure, show you the way. Yeah, well, I'm hearing we've got 4 minutes left, so we're doing fine. Okay. There's I start my sentences like this, but I've been to a conference recently, and I have actually asked people on stage. One of them was Ukrainian soldier. I said, look, people in Slovakia and other places are losing hope. Because it looks like no one really represents them, and if they vote for someone, those votes, like Brexit, are lost really tight results. So basically, again, how are we moving forward? And what can every single person do, apart from just thinking, okay, well, I'm just going to carry on talking to people then? And I asked this question, and the response was from the Ukrainian soldier, by the way. His response was, find something you're fighting for, not something you're fighting against. And secondly, a response from Finland was storytelling. So that's really what I am doing. So you tell us, what is next for Britain then? And Brexit and rejoin. Thank you. Both them we were sort of half thinking about anyway, but now we definitely need to steal all of it and use them both, because they're brilliant. Someone in the chat, Ivan Kasalko, said, how do you talk to people who are not able to listen? And something I'm going to say, which might sometimes sound a bit controversial, is there is a small minority of people who are never ever going to change their views and their minds, and they will not listen to you no matter what you show them to prove what you're saying. They will not listen to you. Them people, I think, are not worth wasting your time on, to be quite honest, because if they're not going to change their views and help what you want to achieve, what's the point of spending your valuable time on them when there are lots more people who aren't as vocal and loud who
may change their mind if they listen to you or other people like you. So what I'd say to that, Ivan, is don't waste your time on them people, to be quite honest. There's lots more people who are worth talking to who may change their mind. And now I've completely forgot your question, Ivana, sorry. Hello, Ivana? I think I had a little bit of a connection problem. Okay, so what is your very last conclusion, Peter? What are we going to do in Britain? Okay, I probably just rambled on so much it cut it all out then. So to conclude, I'll just say we all need to fight against this. Whatever you can do it. Whether there's something if there's someone in your local area with your mindset, join them and help build a movement. If there isn't, start one yourself. It's way easier than you may be thinking. Just everyone has to do this, and everyone can do this. Don't be scared to do it. Just get on and do it. Thank you so much, Peter. And now we are moving to another our next guest. Hello, Petra and Sophia. Hello. Good evening. Just as a housekeeping rule, we're now moving on to the Slovak part of the discussion. Takže dobrý večer všetkým. Dobrý večer, Petra. Aby som Petru teda predstavila, je zakladateľka marketingovej a PR agentúry Squirrels & Bears v Londýne. Tiež sa spolu podielala pri kampaniách Srdcom doma pre mobilizáciu zahraničných Slovákov vo voľbách a pomáha tiež slovenským firmám zviditeľniť sa v zahraničí. Takže Petra, ďakujem ešte raz, že ste tu. A začala by som tým, že teda vieme, že dezinformácie sú všade. A kľúčová otázka je, že prečo im tak ľahko veríme. A verím, že teda vy nám prinesiete perspektívu z marketingu a vlastne ako sa na túto problematiku pozrieť z tej marketingovej perspektívy. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za príležitosť. A na začiatok by som chcela povedať len toľko, že veľakrát si myslíme, že ľudia, ktorí veria dezinformáciám, majú buď problém s inteligenciou, so vzdelaním, že je to niečo intelektuálne. Ale nie je to tak, je to naozaj preto, že je to komplexná téma, ktorá súvisí s 3 rôznymi elementmi, ktoré keď sa spoja, tak naozaj sú veľmi efektívne, čo sa týka ovplyvňovania myslenia ľudí, ale aj konania ľudí. A tie 3 elementy, ktoré sa spájajú, je to kombinácia kognitívnych skratiek, sú to emócie a sú to sociálne siete. A keď sa tieto 3 elementy spoja, tak naozaj majú obrovský vplyv. A vysvetlím to trošku bližšie. A čo sa týka tých kognitívnych skratiek, náš mozog je veľmi aktívny, má obrovské množstvo impulzov počas dňa, čiže my si vytvárame psychologicky podvedomie tzv. Skratky, aby sme vedeli interpretovať to obrovské množstvo informácií. A jeden z týchto princípov skreslenia je confirmation bias, konfirmačné skreslenie, čo znamená, že my máme tendenciu si v podstate spájať to, čo už vidíme, s tým, čo už máme zakorenené v mozgu. Čiže keď už niečomu ja verím, čiže už som mala nejakú skúsenosť s informáciou, ktorá nemusí byť pravdivá, je to dezinformácia, ale tým, že môj mozog si to spojí s predchádzajúcou informáciou alebo skúsenosťou, tak ja sa v tom utvrdzujem a čím častejšie to vidím, tak tým viac tomu verím a tým viac sa ma to utvrdzuje v tom, že áno, je to dôkaz a je to niečo, čo v podstate ja vnímam ako fakt, nemusím si to overiť a môj mozog automaticky nepôjde do toho, že budem teraz skeptická, budem si to overovať. Nie, proste ja to beriem ako fakt. Potom je tu ďalší taký ten element a to je niečo, čo voláme v marketingu efekt iluzórnej pravdy. A je to v podstate niečo, na čo sa my marketéri spoliehame. Že v podstate, keď my informáciu opakujeme niekoľkokrát, tak človek sa na to zvykne. Možno ste počuli, že keď vidíte reklamu 7-krát, tak si začnete spájať značku s tým, že kto čo robí, aké služby ponúka. A presne toto funguje aj v rámci dezinformácií. Tým, že vlastne tá informácia sa opakuje natoľko pravidelne, že my ju vidíme tak často, že si na ňu zvykneme. A tým, že si na ňu zvykneme, tak začneme opäť veriť tomu, že toto je
pravdivé. Zase sa vrátim k tomu, že nemusíme byť skeptickí, berieme to ako fakt. A čo sa deje napríklad na sociálnych sieťach, často vidíme, že veľa príspevkov, ktoré sa objavujú, tak sú poháňané buď botmi, alebo teda aj botmi, aj kampane, ktoré sú zamerané na zdieľanie. Je to v podstate koordinované zdieľanie, kedy veľa ľudí aktívne začne zdieľať a byť aktívny s určitým príspevkom. Tým pádom algoritmus tej sociálnej siete tento dosah ešte viac rozšíri, čiže sa to dostane k viac a viac ľuďom. A čo sa deje v rámci týchto kampaní, tak vlastne my opäť to vnímame tak, že je toho veľa, čiže mne sa tá informácia opakuje niekoľkokrát. Nemusí to byť v tej istej forme, môže to byť jedna informácia, ktorá je v podstate zabalená v rôznych formátoch, v rôznych slovách, ale ten narratív je v podstate ten istý. A ja si opäť v tom mojom mozgu tými skratkami, lebo ten môj mozog v podstate tak prirodzene reaguje, že ja si na to si poviem, že aha, musí to byť pravda. A toto sa ešte potom znásobí s tým, že keď je to napríklad okruh mojich známych, ktorým ja dôverujem, moja rodina, moji známi, a tak si povieme, toto ja napríklad vnímam s mojou rodinou, že proste moja mama povie, že aha, lebo moji známi to zdieľali, takže to musí byť pravda. Čiže je tam taký ten element toho, že keď to robia iní ľudia, hlavne keď ich poznám, tak určite je to niečo, čo musí byť pravdivé a budem mať väčšiu tendenciu tomu uveriť. A toto presne funguje s dezinformáciami, ale aj čo sa týka virálnych videí. Čiže keď vy vidíte influencerov, ktorí sa snažia vytvoriť virálne videá, tak sú to presne tie isté princípy, ale dezinformátori ich využívajú neeticky, marketéri sa ich snažia využiť trošku viac eticky. A ešte ďalšie, čo by som ešte dodala v rámci týchto skratiek a čo sa v podstate veľmi často používa v rámci dezinformácií, že je tam pomenovaný určitý expert. Ale ten expert je vždy niekto anonymný, alebo je to nejaká štúdia, je to niečo, čo v podstate objavili vedci v Spojených štátoch. Sú to fiktívne autority, ktoré tým pádom, že sú spájane s týmito dezinformáciami, tak im viac veríme, lebo je tam nejaká autorita a preto si myslíme, že určite to musí byť pravda. Takže vlastne tým pádom si ani neuvedomujeme často, že k dezinformáciám teda prepadáme a deje sa to povedzme podvedome. A akú úlohu vlastne v tomto procese, v tom ste teraz hovorila, vlastne hrajú emócie? Obrovskú, lebo opäť sa vrátim k tomu, čo my marketéri vnímame, je, že alebo nemusí to byť ani marketér, ľudia ako my, ako vy napríklad, keď napríklad nakupujeme, tak je to vždy postavené na emóciách. My sa rozhodujeme emočne, sme ľudia, emócie sú pre nás majú oveľa väčší vplyv ako napríklad logické myslenie. Čiže takéto, opäť sa vrátim k tej psychológii, my keď reagujeme na predaj alebo kúpu nejakého produktu alebo služby, najprv sú to emócie, ktoré nás v podstate poháňajú ďalej, aby sme sa rozhodli a potom si to odvodníme to logikou. A dezinformácie využívajú emócie neuveriteľným spôsobom, ale ak si všimnete, sú to vždy negatívne emócie. Je to hnev, je to strach, je to rozhorčenie a tie príbehy sú naozaj napísané tak, alebo v podstate interpretované tak, aby vyvolali určitú negatívnu emóciu. A tým, že tie emócie majú oveľa väčší dosah ako logika, tak ľudia na ne reagujú oveľa intenzívnejšie. A čo sa deje je, že v rámci týchto emócií aj potom, keď ľudia zdieľajú tieto akékoľvek dezinformácie, tak sa popri tom spájajú pri tých emóciách. Že tam vzniká taký ten pocit spolupatričnosti, lebo my ako ľudia všetci chceme niekam patriť. A keď nájdeme tú svoju skupinu, tak v podstate sa potom už tak vzájomne aj psychologicky cítime bezpečnejšie a sme podporovaní. Čiže stále nás to tak ženie akoby dopredu. A ešte, čo je také zaujímavé v rámci tej komunity, potom je to, že veľa ľudí, ktorí podliehajú dezinformáciám, sú ľudia, ktorí možno nemajú úplné informácie. Že vedia niečo, ale nevedia toho tak strašne veľa, aby si utvorili nejaký konštruktívny názor, preto sú ovplyvnení tým, čo počujú od ľudí, ktorých dôverujú. A tiež je tam to, že tieto dezinformácie, ak si všimneme, tak často zjednodušujú komplexné situácie. Nie v pravdivej forme, môžu byť veľmi zavádzajúce, ale v podstate ten princíp je ten, že je komplexná situácia a oni to v podstate dajú do takých jednoduchých slov, aby to pochopili všetci.
Takže to je taký ďalší element týchto emócií. Ale čo myslím si, že podstatné je to, že tie emócie tu boli vždy. Tie kognitívne stratky tu boli vždy. Čo je teraz nové, sú sociálne siete. A tie sociálne siete sú práve to, ktoré v podstate poháňa toto šírenie informácií takým spôsobom, ako sme nikdy predtým nevideli. Nielen preto, že ten dosah je tak strašne široký, ale aj tým, že v podstate vieme segmentovať. Vieme segmentovať tie kampanie tak veľmi detailne, pretože tie sociálne siete neriešia len to, že ste napríklad sa chcete zamerať na ženy zo Žilinského kraja, ale ja ako marketer si viem nastaviť presne kampaň podľa toho, že chcem, aby to bola osoba v takomto veku, v takejto oblasti, ktorá možno sa vyjadrila predtým, že mala nejaké rasistické sklony alebo sa vyjadrila negatívne na určitú politickú situáciu. To mne dáva signál, že táto osoba je ovplyvniteľná, alebo už má taký názor, že možno teda má takéto politické názory, alebo proste je v takejto situácii, alebo napríklad, keď ja ako marketér chcem, napríklad na Facebooku niekto si dá, že je zasnúbený, alebo zasnúbená teda. Ja ako osoba, ktorá pracuje v oblasti svadobných salónov, napríklad poviem, viem, že na ňu môžem začať komunikovať prostredníctvom tých kampaní, lebo nielen tým, že z aké demografie pochádza, ale aj čo sa v jej živote momentálne stáva, alebo čo ju zaujíma. A vlastne dezinformátori robia presne toto isté ako marketéri. Marketéri napríklad nielen pozitívne vedia vyselektovať to svoje publikum, ale aj negatívne. Napríklad, poviem príklad, keď sa snažíte propagovať reštauráciu, kde podávate stejky, nebudete ju propagovať veganom. Čiže viete si urobiť ten rozdiel, že kto je vaše cieľové publikum, a presne toto robia dezinformátori, že si vedia naozaj to publikum individuálne nastaviť a tie segmenty sú veľmi, veľmi detailné a má to naozaj obrovský dopad. A tá otázka je teda, že čo s tým vlastne môžeme urobiť? Kebyže viem, neviem úplne presne, ale čo sa týka, ak by som sa na to pozrela z toho marketingového hľadiska, tak si myslím, že to úplne najhoršie, čo sa môže stať, keď ste ako marketér a snažíte sa urobiť úspešnú kampaň. Horšie ako zlá kampaň je kampaň, ktorú si nikto nevšimol. Pretože ten nezáujem vás v podstate úplne blokuje. Lebo keď máte publikum, ktoré reaguje negatívne, ako hovoríme často, je aj negatívna reklama je reklama. Lebo si vás všimnú. A my ako marketéri je v podstate naším cieľom je upútať pozornosť a udržať si tú pozornosť. Ak vy tú pozornosť nemáte, tak nemáte s čím pracovať. A toto si myslím, že je veľmi dôležité v rámci dezinformácie, lebo ja nežijem na Slovensku, ale z toho, čo vidím a čítam a počujem, tak mi často príde, že tie dezinformácie dostávajú veľmi veľa priestoru aj v mainstreame. Ale je to tým, že vlastne ono je to až niekedy až smiešne tie informácie, ktoré sa dostávajú do toho hlavného spravodajstva. A myslím si, že možno by bolo dobré ignorovať niektoré tieto dezinformácie a nedávať im ešte viac toho mediálneho priestoru a zároveň aktívne sa podieľať na tom, aby sme vytvárali viac pozitívnych správ, aby sme riešili to, čo sa dá urobiť, to, čo sa dá zmeniť, aby sme mohli naozaj komunikovať tie pozitívne správy a pozitívny prístup. A toto sme presne urobili pre kampani so Srdcom doma, keď sme mobilizovali zahraničných Slovákov pre do Európskeho parlamentu, prezidentských aj parlamentných volieb. A bolo to veľmi zaujímavé vidieť, ako pozitívne reagovali na tie pozitívne správy nielen Slováci v zahraničí, ale mali sme obrovskú podporu osobností zo Slovenska, ktorí nám naozaj nezištne z vlastného času dali do toho vlastnú energiu a naozaj veľmi pomohli tomu, aby sa tá kampaň rozšírila organicky. A vtedy to v podstate vidno, že tá pozitivita tých ľudí spája. A ja si pamätám, sme sa o tom bavili so Samuelom, so Srdcom doma, keď sme začínali a sme práve hovorili, že tá kampaň musí byť zameraná na emócie, pretože tie dáta, tie fakty, to, že proste budeme komunikovať informácie, to ľudí bude zaujímať v tom, že sa nad tým zamyslia, alebo si to možno aj zapamätajú. Ale čo ich prinúti konať, sú tie emócie.
A ja si myslím, že je veľmi veľa, čo môžeme urobiť s tými pozitívnymi emóciami, aby ľudia v podstate cítili viac energie a tej pozitivity, lebo toto myslím si, že celkom chýba. Určite. Ďakujeme Petra za takúto perspektívu, ktorá dodala niečo aj nám ako Slovákom žijúcim v zahraničí. Tiež pozdravujeme Sama, ktorého si spomenula, ktorý je tiež tu na streame. Ďakujeme. Aj Pražská kaviareň. Teda ďakujem ti ešte raz za tento čas a chcela by som slovo odovzdať teraz Karolíne a ďalšiemu hostovi. Ďakujem, Sofia. Ja by som chcela predstaviť nášho nového hostia, ktorý je Michal Vašečka, popredný slovenský sociológ. Venuje sa mnohým veciam, okrem iného témam etnicity, rasy, migrácie, populizmu, extrémizmu a občianskej spoločnosti. A zároveň pôsobí ako zástupca Slovenska v Európskej komisii proti rasizmu a intolerancii pri Rade Európy v Štrasburgu. A to dúfame, že nám poskytne pohľad na slovenskú spoločnosť, a čo sa týka dezinformácií. Takže, pán Vašečka, sú Slováci náchylnejší veriť dezinformáciám? No, to je nepríjemná otázka a ja teraz mám blbú pozíciu, pretože nech poviem čokoľvek, bude to použité proti mne, ako sa hovorí. Tak mám dobrú a zlú správu. Tak tá dobrá je, nechcem sa nikoho dotknúť, Slováci určite nie sú výnimoční v tom, že by boli potomkami nejakých endemických kreténov z Horného Uhorska, proste postihnutých tým, že nie je jód v krajine a treba to liečiť. Nie, toto nie je ten príbeh. No a teraz, to je tá dobrá správa, teraz tá zlá. Je niekoľko faktorov, ktoré sa zosnúbili v jednom čase nešťastným spôsobom, ktoré spôsobujú to, že tá náchylnosť je pomerne veľká a bez toho, aby som chcel proste prilievať olej do ohňa, keď sa pozriete na akékoľvek výskumy, ktoré s touto témou pracujú, nie je ich zase až tak veľa, predsa len Slovensko nie je super preskúmaná krajina v tomto zmysle. Keď sa pozriete na Eurobarometre, to málo, čo bolo robené na Slovensku, to, čo robil aj Globsec, to, čo robil Inštitút pre verejné otázky, no tak zistíte, že v porovnaní s inými krajinami, a nielen Strednej Európy, ale celkovo Európskej únie, my dosahujeme čísla, ktoré sú typické skôr pre východnú Európu, Rusko, Ukrajinu, alebo pre niektoré balkánske štáty ako Srbsko. Nesmierne zakonšpirovaná krajina, ten index of conspiratory thinking, ktorý sa dá vytvoriť veľmi ľahko, na Slovensku je úplne najvyšší v Európskej únii, veľmi podobný, ako hovorím, Srbsku a Rusku. 60% ľudí verí na Slovensku v nejaké svetové sprísahanie elít, 52% verí v svetové židovské sprísahanie, čiže keď sa na Slovensku prejdete po ulici, tak štatisticky každý druhý, ktorého stretnete, verí v svetové židovské sprísahanie. A takto by som mohol pokračovať. Samozrejme, že trošku to zjemním v tom, že keď sa napríklad aj Akadémia vied, Sociologický ústav nie tak dávno urobil veľmi pekný výskum, kde rozdelili do jednotlivých kategórií konšpirátorov. No tak samozrejme, že tých hardcore, to znamená tí, čo veria všetkým nezmyslom tohto sveta a sú v tom pomerne rigidní vo svojom myslení, tak tých je takmer 20%. Je to trošku menej ako 20% a vy poviete, no tak to neznie až tak dobre, teda nie až tak zle, len ja som trošku opatrnejší, pretože to isté, a ja som si to schválne pozrel za Britániu, v Británii je takých 10%. V Českej republike susednej 11. Čiže predsa len aj tu Slovensko v tom hardcore dosahuje vyššie percentá ako iné krajiny. No a prečo to je? Ja skúsim iba naozaj veľmi stručne, lebo to je na veľmi, veľmi dlhú debatu. A začnem schválne tak nesociologicky, že môžete sa na to pozrieť inštitucionálne. Jednoducho Slovensko je krajina, ktorá robí preto, aby bojovala s dezinformáciami veľmi málo. Robila aj v minulosti pomerne málo. Ja som mimochodom bol súčasťou VRAXu, výboru na boj s rasizmom, extrémizmom, xenofóbiou, antisemitizmom pod ministerstvom vnútra, ktorý vznikol, to bol taký výbor, neboli na to peniaze, boli tam ľudia z NGO-viek slovenských, akademickej sfére a v celej štátnej správy a verejnej. No a vo VRAXe vlastne isté veci sa
bolo možné rozdiskutovať, no ale to nikdy nemalo, a vlastne aj analýzy sa nejaké urobili vďaka slovenskému mimovládnemu sektoru, ale to nebolo vlastne komu odovzdať. Hej. Na tej vládnej úrovni ani v minulosti sa veľa nerobilo, trošku za Hegerovej vlády bola nejaká snaha. No a teraz je situácia dokonca ešte horšia ako zlá, pretože tie inštitúcie neboli častokrát zničené, ale boli vysterilizované. To znamená, to je niekedy šikovnejšie, to je v tomto zmysle ako za normalizácie, že netreba zničiť veci, ale treba ich nefunkčniť, alebo dokonca obrátiť proti. To znamená, bývalí akože dezinformátori začali robiť na dezinformáciách a dezinformátormi sa stali napríklad takí ako my. Čiže všetko sa obráti ako v orwellovskom nejakom zlom románe na zlé je dobré, biele je čierne, dezinformátor je pravdohovorný a opačne. No, čiže inštitucionálne je to problém. Zároveň treba povedať, že nepriatelia otvorenej spoločnosti na Slovensku dlhodobo veľmi dobre vedia, tieto čísla vlastne ovládajú, či už skutočne, že ich ovládajú, alebo iba podvedome. A Slovensko ako krajina, ktorá je najmenej, by som povedal, vysporiadaná s tým predchádzajúcim režimom pred rokom 89 a najviac ľudí v Strednej Európe hovorí, že vlastne to obdobie bolo lepšie ako to súčasné. To iba pripomínam, že je to jemne viac ako tých, čo hovoria, že po roku 89 žijeme lepšiu dobu. To nenájdete vlastne nikde v Strednej Európe takto zlé čísla. No tak nepriatelia otvorenej spoločnosti to veľmi šikovne využívajú. No a spolu samozrejme s rôznymi ruskými trollmi sa opreli cez dezinformácie vlastne systematicky sa rozhodli zničiť otvorenú spoločnosť. Vidíte, zámerne nehovorím demokratickú, zámerne nehovorím liberálno-demokratickú, ale rozhodne otvorenú. No a Slovensko sa nebráni. Hej? A v prípade tých ruských naratívov to je dokázané a preukázané, že do Slovenska jednoducho Ruská federácia investovala obrovské peniaze v porovnaní s inými krajinami. A ja úprimne povedané sa tomu ani nedivím. Ja keby som sedel v Kremli, robím to isté. Vždy investujete v takýchto prípadoch do najslabšieho článku vášho nepriateľa. No a Slovensko je proste suverénne jeden z najslabších článkov toho, čo voláme Global West, teda úprimne povedané, ak vôbec ešte niečo také existuje, lebo po Trumpovi, že už posledného pol roka môžeme mať oprávnené obavy, že či vlastne niečo ako Global West ešte existuje. A poviem ešte veľmi rýchlo, viem, že by som mal končiť. Zároveň Slovensko nevie reagovať a tamto nie je úplne iba chyba Slovenska na ten tlak, ktorý prichádza od providerov všetkých sociálnych médií. A tie, musím povedať, že prinášajú tie dezinformácie dramatickým spôsobom a vy poviete, no tak ale však to je všade. No ja hovorím, áno, ale na Slovensku it's even more so, lebo Facebook na Slovensku je jeden z najtoxickejších, aký nájdete politicky. 42% podľa posledných zistení obsahu na Facebooku slovenskom je politický. To je úplne nebývalé, sú krajiny západnej Európy, kde je to 10%, 8%. No a tým pádom vlastne ten priestor sa stáva naprosto toxickým, ale ten štát vlastne sa s tým vôbec nevie vysporiadať. No a teraz konečne sociologicky, ja viem, že čas nám beží. Samozrejme, že problém je aj v tom, že Slovensko je krajina s populáciou, ktorá zažila osvietenstvo pomerne, ako sa hovorí, veľmi nedávno. Aj to častokrát v znetvorenej podobe, lebo to je veľmi otázne, že nakoľko v 19. storočí práve rurálna časť slovenského obyvateľstva skutočne si prežila to osvietenstvo tak, ako to bolo v niektorých iných krajinách západnej a strednej Európy. To osvietenstvo navyše neskôr, keď prichádzalo s Čechmi a neskôr s komunistami, veľmi, veľmi neskoro bolo jednodimenzionálne, zamerané vlastne na technickú časť modernity. Takže vlastne Slovensko sa s tým vysporadúva. Jednoducho niektoré veci nepreskočíte a takto nastavená populácia samozrejme, že je veľmi silne externalistická
v hľadaní príčinnosti nejakých javov. Áno, to znamená... Môžete vysvetliť, čo to znamená? Áno, externalistika, že vlastne vidí príčinnosť niečoho, čo sa deje v nejakých externých silách, na ktoré my, obyčajní ľudia, mali z učúpenej dedinky v hlbokej doline, na ne nemáme vplyv a ani nemôžeme mať. Áno? No a to je vlastne pocit, a teraz bez toho, aby som niekoho urážal, to je vlastne pocit bývalých nevoľníkov v tomto zmysle, ktorí majú pocit, že na nič nemajú vplyv, ani ho nemôžu mať a vždy s nimi niekto si zahrá zlé divadlo. Áno? To je pocit, ktorý nie nevyhnutne je takto rozšírený v niektorých častiach západnej Európy. Áno? To je proste štrukturálna vec, ktorá samozrejme z dlhodobého hľadiska sa dá prekonávať, ale Slovensko v tomto zmysle uviazlo. Opäť, keby sme inštitucionálne riešili veci, tak aj tieto predispozície kultúrne by samozrejme boli nejakým spôsobom riešené. No a to, čo samozrejme k tomu prispieva, je aj veľmi silné antielitárstvo tej krajiny, antiexpertnosť, čiže tá naša nová doba priniesla to, že obrovské množstvo ľudí si rozšírilo, prehlbilo tie svoje Dunning-Kruger syndrómy. Jednoducho sú presvedčení, že veciam rozumejú veľmi dobre a iba pre krátkosť času budem to dokumentovať na príbehu, ktorý mňa naozaj rozosmieva stále znovu a znovu, aj keď o tom premýšľam. Nejaký murár napísal na Facebooku počas pandémie pani profesorke Pastorekovej, jednej z najväčších odborníčiek vlastne v Európe, v oblasti, v ktorej pôsobí, virológie a tak ďalej, napísal jej, že teda ako to je s tým covidom a na konci dopísal doštuduj si to. Áno, no a to je vlastne symptóm toho, áno, doštuduj si to. On si prečítal niekde vo Wikipédii 3 odstavce a je hlboko presvedčený, že tomu rozumie. No a vy poviete, no dobre, ale to je jeden prípad. Nie, Slovensko je toho plné. A samozrejme, že je to všade vo svete. Je to ako epidémia, ktorá sa šíri. Ale na Slovensku, v krajine plnej nedôvery, je to ešte hlbšie. No, to je vlastne... Hovoríte, že teda je tu na záver, že je tu teda nejakých 20% ľudí, ktorí verí tým hardcore konšpiráciám. Tak je tu niečo, s čím by sme mohli začať pracovať, alebo je tu niečo, s čím sa naozaj musia vysporiadať inštitúcie, čiže niečo, kde by sme mali tlačiť na vládu. A ten taký top-down approach. Niečo, čo môžeme robiť bottom-up. No viete, tak to nestihneme, čo všetko sa dá institucionálne robiť, ale dá sa robiť pomerne veľa. Dajú sa robiť aj veci, a teraz dám iba príklad, keď chcete, tu sú mimovládne organizácie, ktoré napríklad sú schopné analyzovať rôzne algoritmy, myslím matematicky teraz, a z algoritmov minimálne vysloviť hypotézu, kto je cieleným dezinformátorom, kto to robí jednoducho naschvál. Lebo niektorí ľudia proste môžu nejakým nezmyslom úprimne veriť a dobre, no tak musíme sa s tým vyrovnať. Ale niektorí robia to cielene, alebo dokonca o niektorých na základe algoritmov títo ľudia, ktorí to analyzujú, vedia minimálne vysloviť hypotézu, že sú to ruskí agenti, a ktorí to robia cielene. No len toto môže vládna organizácia urobiť, ale potom to musí posunúť niekomu, kto s tým pracuje. Ale vy keď sa pýtate na to, že čo s tým môžeme my všetci robiť, no rozhodne, a to teraz budem fušovať kolegyni, ktorá je psychologička, do toho rozhodne nenadávať tým ľuďom, že sú idioti, že osprosteli, nehovoriť im, že sa s nimi nebudeme baviť, ale pozor, s tými v prípade Slovenska 19%, v prípade Británie 10%, tam je veľmi otázne, či sa s nimi dá hovoriť. Ja hovorím skôr o tých ostatných, ktorí majú pochybnosti. Častokrát úplne oprávnené pochybnosti. Viete, ja sa teraz môžem niekoho spýtať, kto riadi tento svet? No ja neviem, či to je ten pán, ktorý je teraz na golfe v Škótsku, alebo vlastne kto tento svet v tejto chvíli riadi. Hej? Čiže a niektorí konšpirátori začínajú proste splietať nezmysly na túto tému. Ale tí ľudia, ktorí majú pochybnosti a treba o tých pochybnostiach s nimi hovoriť. No a tam je jediné, čo sa dá, je skúšať si sadnúť a pokúsiť sa zadefinovať, či máme spoločné fakty. Áno, lebo presne ísť po tom, že najmenší možný menovateľ spoločný, kde ešte máme spoločné fakty.
No a keď zistíte, že nemáte spoločné fakty, tak to treba naozaj vzdať. Lebo tam sa nedohodnete, je to zbytočné, hovorím to s plnou vážnosťou. Ale tá cesta k tomu, kde si skúsite zadefinovať najmenší možný činiteľ, kde by ste čisto hypoteticky mohli mať spoločné fakty, tak o to sa treba pokúsiť. Áno? Vzdať to iba vtedy, keď už nie je nič. A potom si povedať, výborne, konečne máme spoločné fakty, poďme sa baviť o interpretáciách toho. A interpretácie môžeme mať iné. Jasné, takže začneme niekde, kde máme zhodu a potom môžeme ďalej pokračovať v diskusii odtiaľ. Ďakujeme pekne za váš príhovor a ďalej odovzdám slovo Imrichovi s ďalším speakerom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slovo, Karolína. Našou poslednou rečníčkou dnešnej diskusie je Anna Mária Gazdíková. Anna Mária je psychologička, pôsobí na Slovensku a venuje sa online vzdelávaniu ohľade psychológie a psychologických javov. Dobrý večer, Anna Mária, vítajte. Pardon, asi ma nebolo počuť, ale dobrý večer. Ďakujem. Ja to začnem, tak zoberiem to z hurta. Asi nadviažem na predchádzajúce konverzácie. Prečo ľudia veria dezinformáciám, ale z toho psychologického hľadiska? Prečo je to pre nás také atraktívne? No na podobnú otázku už vlastne odpovedala aj Petra, ale tak ja to skúsim tak trošku zo svojho pohľadu. Dezinformácie sú vlastne zaujímavé tým, že ponúkajú jednoduché vysvetlenia na veľmi zložité problémy. Hej? Na rozdiel od faktov, ktoré vedia byť často komplikované, aj kontraintuitívne alebo ťažké na pochopenie, to spracovanie tých dezinformácií si vyžaduje oveľa menej mentálnej energie. A vlastne preto aj náš mozog k ním nejak automaticky inklinuje, pretože vlastne mozog sa stále snaží ušetriť mentálnu energiu. To je také prirodzené. Čiže vlastne tá jednoduchosť dezinformácií je určite jeden faktor. Potom tam je spôsob, akým sú dezinformácie podávané. Hej. Často vidíme, sú prezentované ako nejaké zákulisné informácie, hej, ktorým možno veria iba istí ľudia, hej, tí takí vyvolení. Hej. Čiže to nám môže dať pocit, že sme možno jedný z mála, alebo teda možno aj nejaký nadradenejší ako ostatní, ktorí slepo následujú ten mainstream. Čiže to je druhá vec a vlastne ešte aj to, čo Petra už spomínala, dezinformácie sú silne emočne nabité. Vyvolávajú v nás strach, hnev, nenávisť, rôzne tie negatívne emócie, ktoré pre náš mozog signalizujú, že daná informácia je dôležitá. Bez ohľadu na to, či je pravdivá alebo nie, mozog to vyhodnotí, že je to dôležité a tým pádom aj vlastne jednoduchšie sa na to nejak zameria, strhne to jeho pozornosť a teda človek si tie informácie aj potom lepšie zapamätá a jednoduchšie si ich potom aj v budúcnosti vybaví. Chápem. Ešte od chvíľku ostanem pri tom, to poviem trošku dlhšie, lebo toto platí pre nás, pre každého z nás. Hej? Každý den je ovplyvniteľ, ale potom čím to je, že niekto z nás je náchylnejší uveriť dezinformáciám viac ako niekto iný? Tak to sú tam určite aj individuálne faktory, ale ja by som to zobrala tak všeobecnejšie, že vlastne všetci dokážeme byť náchylnejší uvereniu tým dezinformáciám. Napríklad, keď máme pocit ohrozenia, hej. Napríklad môže to byť nejaký strach z niečoho konkrétneho, napríklad keď uveríme, že nám niekto ide zobrať prácu, hej, alebo že náš život, ako ho doteraz poznáme, je v ohrození. Hej. A vtedy cítime ten strach nejaký z konkrétnych dôvodov, ale môže to byť vlastne aj nejaký všeobecný pocit frustrácie, ohrozenia či krivdy, keď toto pociťujeme, tak sme obzvlášť nejak náchylní na uverenie tým dezinformáciám, pretože dezinformácie často ako keby potvrdzujú naše emócie a často nám aj dávajú nejakého vinníka, na koho sa môžeme hnevať, na koho môžeme sústrediť ten náš hnev a nejak nám dávajú jednoduché vysvetlenie pre tie všetky emócie, ktoré v sebe cítime. No a taktiež, keď človek sa nachádza v prostredí, kde sa nepodporuje kritické myslenie, kde sa naopak možno príjma nejaká pravda od autorít, tak vtedy vlastne je náchylnejší, pretože nezamýšľa sa možno nejak hlbšie, nie je k tomu vedený. Čiže vlastne keď poznáte niekoho, kto
kto verí, nejak neoblomne verí dezinformáciám, tak to naozaj nie je preto, že by bol hlúpy alebo že by chcel niekomu nejak ublížiť, ale často tí ľudia vychádzajú z pocitu strachu, ohrozenia alebo nejakej túžby po zmene. Čiže podľa mňa, keď si toto uvedomíme, tak nám to pomôže byť viac empatický voči tým ľuďom a taktiež účinnejší potom v dialogu s týmito ľuďmi. Takže všetky tieto aspekty, každá časť, ako napríklad strach, všetky sú dosť komplexné, sú naozaj komplexné témy. Tak keď to chceme odkomunikovať správne, tak spojím dve otázky, ktoré som mal. Prvá je tá, že čo nerobiť, keď už komunikujem s ľuďmi, ktorí už prepadli dezinformáciám, a potom keď sa obrátim na tú stranu, čo funguje, čo robiť, ak to nie je len to, že nerob to, čo by sme nemali robiť. Je tam niečo navyše. Jasné. Tak čo nerobiť? To by som zhrnula do takých 3 bodov, čo sú väčšinou možno nejaké automatické reakcie, ktoré máme a nejaké automatické techniky, ktoré chceme využívať v takýchto rozhovoroch a možno nie sú úplne najefektívnejšie. Čiže prvý bod by bol nejaký ten fact-checking. Hej. Často nás to ťahá k tomu, že proste začneme toho človeka zahrňať faktami, čo je neúčinné často, nie preto, že by človek nechcel poznať tú pravdu, ale preto, že človek sa nerad mýli. A hlavne v témach, ktoré sa týkajú jeho identity, ktoré istým spôsobom možno aj formujú tú jeho identitu, ako napríklad politika, alebo náboženstvo, alebo rôzne spoločenské otázky. Vtedy vlastne, keď sa človek stretne s nejakým protinázorom, tak jeho automatická reakcia je ten protinázor nejak znehodnotiť alebo vyvrátiť, pretože ak by to nevyvrátil, tak by sa musel prehodnotiť ako keby aj svoju identitu, hej, že to, kým je a ako žije, že neostáva to pri tej jednej informácii. Čiže preto ten fact-checking je často neúčinný. Druhý bod by bol presviečať niekoho, že nemá pravdu alebo že niečo iné je pravdivé. No a to nefunguje, pretože často sa stane pravý opak, hej, že čím viac na človeka tlačíme, tým viac sa on uzatvorí a vlastne sa ešte môže aj viac presvedčiť v tom svojom názore. Myslím, že Jeff spomínal niečo podobné na začiatku, že jemu sa to stalo. Čiže vlastne to sa volá backfire effect v psychológii, čiže toto je také trošku taká pasta, keď sa snažíme niekoho presviečať. No a posledná vec, ktorú možno často robíme a ani si to neuvedomujeme, je vyzdvihovanie rozdielov možno medzi nami a tým našim priateľom alebo známym, alebo rozdeľovanie sa do nejakých skupín, hej, že my versus vy. A keď vlastne nejak nepriamo alebo nechtiac vyzdvihujeme tieto rozdiely, tak sa dávame vlastne do pozície oponenta tomu človeku a potom vlastne nemôžeme očakávať, že bude nejak s nami spolupracovať, že bude s nami otvorene diskutovať, pretože bude ako keby bojovať viac za ten svoj tím, hej, za ten pôvodný tím, keď sa vlastne takto nejak postavíme proti sebe. Čiže je dôležité sa vyhýbať jazyku, ktorý nás rozdeľuje do rôznych skupín, ktorý nás vlastne rozdeľuje. No a teda čo funguje, tak tam by som ponúkla alternatívy k týmto 3 technikám alebo bodom. Čiže namiesto tých faktov je často efektívnejšie sa zamerať na emócie. Pretože tie emócie sú často dôvodom, prečo človek spadol do toho víru dezinformácií, povedzme, hej. Komunikovať s ním, čoho sa bojí, hej, prečo má strach. Často dáva väčší zmysel vlastne nezamerať sa na tie dezinformácie, ale na to, akú majú tú vnútornú funkciu pre tých ľudí, že na čo im slúžia. Možno im niečo pomáhajú zvládnuť, hej, alebo proste nejak ich v niečom podporujú, alebo taká tá emočná funkcia, ktorú dezinformácie môžu mať pre ľudí, čiže o tom treba diskutovať z takého ľudského hľadiska. Sústrediť sa vlastne na to prežívanie toho druhého a nie na konkrétne fakty. Potom namiesto toho presviečania teda by som odporúčala prejsť viac k porozumeniu. Snažiť sa toho druhého naozaj pochopiť jeho názory, jeho spôsob zmýšľania
pýtať sa otvorené otázky typu odkiaľ si na niečo prišiel, alebo čo by ti možno ukázalo, že veci sú inak. Hej? Takýmito otázkami vlastne otvoríme nejakú otvorenú diskusiu, ktorá toho človeka nenúti ustupovať ako to presviečanie, ale naopak ho pozýva otvorene rozmýšľať, kriticky rozmýšľať nad vecami. Hej? A vlastne tým, že sa ho budeme snažiť pochopiť, tak vlastne ten človek sa bude cítiť viac otvorený, bude možno viac otvorený novým názorom, ktorému potom nejakým spôsobom predstavíme. Čiže to je veľmi dôležité, naozaj mať otvorenú myseľ a naozaj tú zvedavosť, ako ten človek zmýšľa. No a posledná vec, namiesto teda sústredenia sa na naše rozdiely, by sme sa mali sústrediť na nejaké spoločné hodnoty, na ktorých môžeme potom staviať. Určite nájdeme spoločné zázemie v niečom, aj keď je to mimo tých daných tém. A teda to nám aj pomôže byť vlastne viac otvorený v tom rozhovore a aj menej defenzívny, pretože keď si človek pripomenie nejaké svoje hodnoty, čo ja viem, napríklad, že bojuje za pravdu alebo za spravodlivosť, tak vlastne potom bude aj taký ako keby menej defenzívny a viac otvorený aj možno názorom, ktoré nie sú úplne pre ňo príjemné. Chápem. Je úplne úžasné, že sa viete podeliť s nami s týmto radami, ale to pracuje aj pre tých možno 20%, kde si to vieme vybrať, že no, tu sa asi neshodnem na ničom, ale pri tých 80% je rovnako dôležité aj pre nás byť nejako seba reflektovať a byť svedomý, že toto mi už nepomáha, alebo toto mi už nerobí dobre. Tak moja ďalšia otázka je potom, ako sa chrániť v týchto diskusiách, keď príde vždy do tuhého, alebo keď je to už proste priveľa na mňa, lebo to už trvá 2-3 mesiace, alebo keď sú členovia rodiny, tak to môže trvať aj roky. Áno, to je určite dôležité, dávať pozor aj na seba. Čo by som poradila najprv, teda ešte pred tým rozhovorom, ak sa chystáte mať nejakú diskusiu s niekým, tak čo pomáha je ujasniť si svoju motiváciu. Hej, prečo ideme do toho rozhovoru? Či idem zachrániť vzťah, či idem sa snažiť naozaj toho človeka pochopiť, alebo či si iba chcem povedať svoj názor. A tým, že my si ujasníme prečo do toho vôbec ideme, tak potom to bude pre nás aj jednoduchšie možno regulovať naše emócie počas toho rozhovoru a tiež možno vydržať, hej, keď ten rozhovor začne byť nepríjemný. A vlastne, keď začne byť nepríjemný, keď vlastne začne sa to trošku, keď to začne zachádzať do nejakých osobných útokov, kde vlastne už to potom nie je vôbec produktívny rozhovor, kde ide iba o to, že kto sa vie lepšie urážať, alebo na koho najviac vie povedať zlého, tak vtedy je dôležité naozaj sa do toho nenechať vtiahnuť a naozaj si radšej povedať, že tu nás sa rozhovor skončí, dať si tie svoje hranice a kľudne odísť z toho rozhovoru, pretože to už vlastne môže byť iba horšie. Hej? Už sa vlastne nedostanete späť na tú konštruktívnu debatu. No a vlastne, čo ma privádza k tomu, že taký tip, že je lepšie mať viac krátších rozhovorov ako jeden dlhý. Pretože čím dlhšie je ten človek vystavovaný nejakému tlaku alebo pochybnostiam, tak tým viac sa unavuje a potom už je menej schopný prijímať nové informácie, hej, alebo nejaké protinázory. Čiže takto. A ešte čo by som dodala je, že mať naozaj realistické očakávania, byť na seba láskavý a uvedomiť si, že aká je naša rola v tomto, že vlastne my môžeme človeka sprevádzať k tej zmene, môžeme mu ukázať iný názor, inšpirovať ho, môžeme v ňom podnietiť kritické myslenie, ale naozaj tú zmenu musia urobiť oni a my tu môžeme byť pre nich v tom procese, ale tá zmena je na nich. Je to podpora jeden druhému v podstate. Ale ďakujem. Som svedomý času, takže ten nám beží, ale ďakujem za zaujímavé odpovede a za rady. Ďakujem aj ja. Predám slovo naspäť Renáte, ktorá nám, ak sú nejaké zaujímavé otázky, záverečné otázky ohľadom diskusí, či už prvej alebo poslednej. Renáta, nepočujeme ťa.
Prepáčte. Boli veľmi zaujímavé otázky, ale takto vyzerá, že na všetky otázky sme odpovedali. Ešte pôjdeme potom cez tie komenty a odpovieme, keď sme niečo vynechali. A teraz predávam slovo Sofii, ktorá nám ukončí tento náš event. Ďakujem Imi a Renata a ďakujeme teda všetkým našim dnešným rečníkom. Ďakujeme, že ste nám dali inšpiráciu cez tieto diskusie a tiež ste poukázali na niektoré nepríjemné pravdy, ale zároveň ste nám dali aj návody na riešenia a tým pádom aj istú nádej. A vlastne myslím, že sme zistili týmto pádom, že nádej nie je len pocit, je to aj stratégia a strategicky je aj boj proti dezinformáciám. Takže ďakujeme aj všetkým poslucháčom, ktorí sa k nám pridali v rámci tejto stratégie, či už počas živého vysielania, alebo si nás vypočujú neskôr. Máme pred sebou teda ešte veľmi dlhú cestu, ale dúfame, že všetci budete súčasťou tejto cesty a že v tomto budeme pokračovať. Takže ďakujeme a uvidíme sa, dúfam, na budúce. That brings us to the end of today's discussion. So thank you again to all our incredible speakers for such inspiring stories. And thank you for bringing such light to some of the hard truth that we all need to hear. But you also gave us a lot of food for thought, a lot of strategies and solutions that we can implement. And in that way, you've given us some hope. And I think we all learned that hope isn't just a feeling, it's a strategy, just like the fight against disinformation is a strategic matter. So thank you all who are watching us tonight as well for being part of this strategy. And we hope we're going to see you again next time, that you will tune in. So thank you again for your attention and hopefully see you next time. Ďakujeme.